Líderstvo je založené na zodpovednosti, hodnotách a profesionalite. V štúdiu už vítam školiteľa, top manažérov Alexandra Howarda, ktorý nám vysvetlí, čo je podstatou líderstva. Dobrý deň, vítajte. Good morning. Pán Howard, čo je teda podstatou líderstva a aký by mal byť ten správny líder? Well, leadership, Líderstvo is not management. nie je management, It's not about being the boss. nie je o tom byť šéfom, It's not about being the number one. nie je to o tom byť číslo 1. Leadership for me is about achieving personal greatness Líderstvo je o dosahovaní osobnej excelentnosti by bringing out greatness in the others. a pomáhať iným spoznať v sebe túto veľkosť a presadzovať ju. Leadership is a life ideal. Je to životný cieľ, životný ideál. It's not a technique. Není to nejaká technika, It's not a question of manipulation. není to vecou manipulácie, It is a question of greatness. je to otázka toho, ako sa stať veľkým. A question of character. Je to otázka, ktorá sa týka charakteru, A question of virtue. cnosti. It's not psychology. Nie je to sociológia, It's philosophy. je to filozofia. Philosophy of life and philosophy of action. Filozofia života a filozofia akcie. Vaša kniha Zodpovedné líderstvo mala celosvetový úspech. Mám 3 otázky. O čom je vaša kniha, prečo ste sa rozhodli túto knihu napísať a v čom je vaša kniha iná oproti iným knihám o líderstve? Well, I decided to write this book because many business people Napísať túto knihu, pretože mnohí podnikatelia, top lídri prichádzali za mnou a pýtali sa ma otázky. I understood that many people really have big heart, Pochopil som, že mnohí ľudia majú veľké srdce, desire to serve, majú túžbu slúžiť druhým, desire for greatness in their personal life, majú túžbu stať sa veľkými, but they needed criteria for action. ale potrebovali nejaké kritéria pre dosahovanie týchto They needed a whole akcií. system of thought Potrebovali nejaký systém toho, ako bojovať, ako presadzovať myšlienky, that would bring them to action. ktorý by ich priviedol k tomu, aby potom nakoniec konali. They needed a direction, Potrebovali nejaké určenie smeru and they were fed up with those psychobabble, a boli znúdení, už ich nebavilo čítať tie knihy, with those ideas that leadership is a question of techniques and manipulation. knihy, ktoré hovoria o tom, že líderstvo je iba vecou manipulácie a nejaké techniky. They felt that they are good managers, Cítili, že sú dobrí manažéri, but to be a leader is something else. ale preto, aby sa stali lídrami, tak chce to aj niečo viacej. It's to focus on human beings, on people. Chce to, aby ste sa zamerali na ľudí, na konkrétnych ľudí. Managers are people who knows how to get things done. Manažeri sú ľudia, ktorí vedia, ako sa majú veci stať realitou. And leaders are people who help the others grow and develop in the process of getting things A done. lídri sú ľudia, ktorí pomáhajú druhým, aby sa z nich stali veľké osobnosti. So leadership is very humane. Takže líderstvo je veľmi ľudská vlastnosť. It's a spiritual Je to takisto duchovná exercise. a duchovné cvičenie. It is very attractive. A je veľmi atraktívne. So the idea is, how do you transform managers into leaders? Takže moja myšlienka mojej knihy je, ako sa manažeri môžu stať lídrami. How do you transform a homo technicus into a real human being? Ako sa z človeka, technokrata, stane človek, ktorý je ozajstnou ľudskou bytosťou. So how do you make life pleasant for everybody? Ako urobiť život príjemný pre každého. This is the challenge of this book. To je výzva, ktorú som si kladol, keď som písal túto knihu. Vo svojej knihe tvrdíte, ja zacitujem, že líderstvo je o budovaní charakteru a že práve nedostatok charakteru nás vedie k nesprávnym rozhodnutiam s dôsledkami, aké sú súčasné podnikateľské a politické škandály. Aké sú teda podľa vás tie klasické hodnoty, podľa ktorých treba konať? Well, the character is made up of virtues. Charakter je vecou, ktorá cností. What are virtues? Čo sú to cnosti? Virtues are noble and stable habits. Cnosti sú hodnotné zvyky, It is something návyky. you are not born with.
Je to niečo, s čím sa nenarodíme, It's something you develop in yourself ale je to niečo, čo v sebe rozvinieme through the exercise of freedom. práve cez slobodu, ktorú máme. Nobody is born a leader. Nikto sa lídrom nenarodil, People become leaders ľudia sa lídrami stávajú. by developing those virtues. Stávajú sa nimi tak, že rozvíjajú svoje cnosti. What are those virtues we speak about? Cnosti, o ktorých hovorím, Practical wisdom, je múdrosť, praktická múdrosť. the capacity to make the right decisions. To znamená schopnosť robiť správne rozhodnutia. Courage, Odvaha. which is the capacity to stay the course, Odvaha nasmerovať to implement your decision, a presadiť, dosiahnuť v praxi to svoje rozhodnutie. even when the going gets tough. Aj keď je to ťažké, Self-control, seba kontrola, sebaovládanie. which is the capacity to direct your emotions and passions Je to schopnosť ovládať svoje emócie a svoje vášne, towards the fulfillment of your mission. tak, aby smerovali k dosiahnutiu vášho cieľa. Justice, Spravodlivosť. which is the capacity to give everyone what is due to them. Spravodlivosť dať každému to, čo mu patrí. The capacity to speak the truth, Je to schopnosť hovoriť pravdu, to be sincere, byť úprimný, to be simple, byť symbolický, to practice empathy, byť empatický, joy, radosť, mať Friendship. radosť, priateľstvo, mercy, love for human beings. lásku voči druhým This is ľuďom. what justice is about. Toto je, o čom je But the spravodlivosť. very specific virtues of leaders Ale špeciálne líderské cnosti are, from my point of view, sú magnanimity podľa mňa and vznešenosť humility. a taká jednoduchosť. Magnanimity Skromnosť. is the striving of the spirit towards great things. Vznešenosť je pozdvihovanie nášho ducha k veľkým myšlienkam a ideálom. Sense of mission, Je to zmysel misie, vnímať sense of cieľ, vocation, vnímať nejaké povolanie, awareness of your own dignity and greatness, uvedomovať si vlastnú hodnotu a veľkosť, ktorú máme každý. capacity to set high goals to Schopnosť yourself and to the others, Stanoviť si pre seba aj pre druhých vznešené a veľké ciele. awareness of your talents, A schopnosť rozpoznať talenty, ktoré máme. multiplication of your talents. Rozmnožovanie týchto talentov. It's virtue of hope. Je to cnosť dúfania, It's the virtue of action. nádeje. Je to cnosť v aktivnosti. And the second virtue is humility. A druhou cnosťou, dôležitou líderskou cnosťou je vznešenosť. Humility is service to the others. Je skromnosť. Je to skromnosť slúžiť druhým. You lead by helping the others become great. Druhé osoby vediete tým, že im pomáhate. So leadership, it's Takže two words, líderstvo sú v zásade dve hlavné slova. greatness and service. Je to služba druhým a je to veľkosť. Achieving greatness by Dosahovanie veľkosti, veľkých bringing out greatness in the ideálov others. tak, že inšpirujeme druhých, aby dosahovali veľkosť, veľké veci. Leadership is not manipulation. Líderstvo nie je o manipulácii, It's not technique. nie je to o technikách, It's a way of being. je to spôsob žitia a existovania. It's not a position. Nie je to názor. It is for everybody. Líderstvo je určené každému. People with character can be incredible leaders. Ľudia, ktorí majú charakter, sa stávajú úžasnými lídrami. They just have to focus on those two things, Ale- magnanimity and humility. Ale musia sa zamerať na tieto dve cnosti, o ktorých som hovoril, vznešenosť a skromnosť, Greatness and service. veľkosť a službu druhým. And this gives meaning in their lives. A toto sa stáva hlavnou myšlienkou ich života. And this can change the whole society. A toto dokáže premeniť celú spoločnosť. We don't need millions of people like this. We just need 100. Nepotrebujeme milióny ľudí, ako takýchto ľudí, potrebujeme možno 100 ľudí na Slovensku. And they can change the face of this country. A týchto 100 ľudí môže zmeniť spoločnosť na Slovensku. Čo podľa vás chýba lídrom na Slovensku alebo v strednej a východnej Európe? Hope. Chýba nám nádej, People have no hope. nemáme nádej. We had 50 years of
socialistic collectivism. Mali sme 50 rokov socialistického kolektivizmu. We've had 20 years of individualistic liberalism. Mali sme 20 rokov individualizmu a v liberalizme. In a way or another, this is the same thing. A v jednom alebo druhom spôsobe je to stále to isté. In these systems, there is no place for the person. V týchto systémoch, politických systémoch nie je miesto osoba, jednotlivec. Virtuous leadership is a call to restore the primacy of the person. Zodpovedné líderstvo nás nabádza všetkých k tomu, aby sme znovu objavili konkrétneho človeka. In order to change society, we need first of all to change the human being. Na to, aby sme zmenili spoločnosť, musíme zmeniť konkrétneho človeka. We need to give people hope. Musíme dávať ľuďom nádej, Hope that they can achieve greatness že môžu dosiahnuť veľké veci vo svojom živote. in their personal and professional life. Vo svojich profesionálnych, ale aj súkromných životoch. And hope that they can contribute Nádej, že môžu sa aktívne prispieť personally to the common good. osobne každý jeden k tomuto spoločnému dobru. Magnanimity, which is the heart of leadership, Vznešenosť, ktorá je základným pilierom líderstva, is the virtue of hope. je cnosťou, je to hodnotou, ktorá sa týka nádeje. And this is what we need to restore A toto je niečo, čo musíme znovu prebudiť k in životu Slovakia today. na Slovensku v dnešných časoch. Povedali ste mnoho myšlienok. Čo radíte svojim, alebo teda lídrom na svojich kurzoch, čím doplňate svoju knihu, alebo s čím konkrétnym prichádzajú lídri za vami? Well, I recommend first of all to read the book V prvom rade odporúčam každému, aby si prečítal moju knihu. that I have written. Then I recommend them to Pot- practice those virtues I'm speaking about. Potom im odporúčam, aby implementovali, žili vo svojom živote tieto cnosti, o ktorých píšem. Because you develop virtues by practicing them. Lebo cnostnými sa stávame len vtedy, keď tieto cnosti realizujeme vo svojom živote. It takes time. You need patience. Potrebujeme byť trpezliví, chce to nejaký čas. And then I recommend them to spend a lot of time thinking about this topic. A takisto všetkým odporúčam, aby sa zamýšľali nad touto témou. The greatest problem with people nowadays is that they don't spend time thinking about themselves and about the meaning of life. Veľkým problémom dnešných ľudí je, že nestravia dostatok času rozmýšľaním o hodnotách, o sebe, o princípoch líderstva. Very often they just do things Veľakrát robíme veci, konáme veci, in order to forget len aby sme zabudli, the void of their interior life. ako sme vnútorne prázdni. Magnanimity is the virtue of action. Vznešenosť je cnosťou, je to hodnotou akcie. But this action is not activism of Ale workaholism. táto akcia neznamená, že sme príliš aktívni, že sme workoholici. It is a prolongation of awareness of your own dignity and greatness. Je to uvedomenie si svojej vlastnej hodnoty a veľkosti, ktorú máme. So this is what I tell managers and business people who come to me. Takže to je to, čo hovorím. Toto sú hlavné myšlienky, ktoré hovorím ľuďom, ktorí prídu za mňou s prosbou o radu. And they understand this message very well. A väčšina týchto ľudí veľmi dobre pochopí tento odkaz. Because it's a question of common sense. Pretože je to záležitosťou obyčajného sedliackého rozumu. Pán Howard, ja vám ďakujem za návštevu nášho štúdia. Visit here. Thank you very much for your visit here. Thanks to you. Ďakujem Goodbye. veľmi pekne. Dovidenia.